czuję razami wichać i każdy apel, kiedy kuski, ja się pomykam z ryką, na to nie zostało wiele czasu. Pojdę na to ryką, bo zdawaj mi dobrą trasę. Pomykam z ryką, na to zagrajmy tu hut, bo na silnie razami wichać i każdy apel, kiedy kuski, ja się pomykam z ryką, na to nie zostało wiele czasu. Pojdę na to ryką, bo zdawaj mi dobrą trasę. Pozdrawuję wszystkich, tam gdzie mogli. Wielka usta patrzy, bo się co osza nie boli. Trump and sound over some they clap their hat and the mouse ran up the stairs. Now that didn't make no sense. Come on, who cares? See, everyone's off to get the show, so don't be trying to knock me. I say what I want to say as long as it sounds funky. Some MCs wanted to buy me, so they try to take stands, but they don't understand. I'm the motherfucking man. I demand and astound. Look them up and down, smack a few of them around. Let them know who is the girl who's the tip of the top, the cream of the crop, the best. Potrebę jeden pip.
posłucha, we to stoi kura. Myślę, nie są to ma blink, baby, tam gdzie u nas. Mili lamenty jak chwili długi w jednym toku. To jest to, co spala na nas, tu w każdą jedną boku. Nie wyrami koku, ani sana w nowej moku. Nie boimy się moku, dali się ma, dają za pół. Będę pełnił cu, ramy w reniu, piszę tu do szoku, wiesz. Ramy w reniu, piszę tu do szoku. Pełni pod bramami, czasu nie się wierzy lamami. Chleba to są te ziomie, jest niebieskimi bramami. Kopić się jest bramami, z alfami, z flaszkami. Tak się nie podoba poza ich. Leo i Sula, Mery, mają żywot bloki. Ja piszę nie za dwóch noci, tu mi szoboty roki. Kto mnie tutaj to lubi, będą wasze kroki. Pozycja na kanał, albo obiad i skoki. Leo i Sula, Mery, mają żywot bloki. Ja piszę nie za dwóch noci, tu mi szoboty roki. Kto mnie tutaj to lubi, będą wasze kroki. Pozycja na kanał, albo obiad i skoki. Leo i Sula, Mery, gdzie są będą nowe panele. Gdy nasze dwa by były czasy mieli okraz. Za zielę, jak góra to to jest, jak gdzie nie ma szansu. Za mery, ja są prezentacji, by zgadzi w górę. Tak začali, ako ste sa dostali k rapu a čo ste napríklad predtým robili? Ja som sa k rapu dostal cez graffiti v podstate, chlapci čo malovali u nás v meste, tak jeden z nich, writer taký z Košic, on mal takú chatu a tam proste ešte na mini disk nahral nejaké veci prvé. No a mňa zavolal tak, že či si to nechcem skúsiť, som bol ešte tak, som mal 14 rokov, asi 13. A napísal som nejaké prvé veci a odtedy vlastne už píšem a robím, bom, neskôr som sa dal dokopy s nimi a som starý sa projekt. Vzhľadom tých grafitov bol si niekde aj v zahraničí, ako bol aj Gramo Roka z Kalanisko. Separ? No, Separ, hej. No, nechodil som ja na nejaké tours malovať, ale maloval som po Slovensku skôr vagóny v Košice. U nás v meste som bol mladý chlapec a nechodil som na nejaké tours vážne. Potom som, keď som sa dostal k rapovaniu, už tie grafiky som dostal sa tomu venovať. A už dva chlapci z Crew pokračujú ďalej a taký Outline magazín robia vlastne na Slovensku oni. Hip hop není o peniazoch ani o slave. Hip hop je to, čo robíme my teraz práve. Hip hop je rap,
graffiti a breakdance, hip hop je umenie ulice. Som sa vlastne dostal nejakým takým spôsobom viac menej cez rodinu, lebo keď som bol mladý chlapci, tak môj bratranci, ktorý bol neskôr Čierna éra, a Kredo, stretávali sme sa. Vtedy to fungovalo ešte ako Žilote Kredo, nejaká crew MCO, malá, čiže v podstate spolu, tak sme začali nejak písať texty. Jasne, že tam boli pokusy aj nejaké graffiti a niečo také. Ale tak viac menej s nimi som začal fungovať a potom to bolo Živote Kredo, vtedy viac menej som fungoval čisto na voľných štýloch, čiže nezameral som sa na nejaké texty. Potom sa nejak vyvinula z toho Čierna éra, kde vlastne som bol kvázi takým členom, dá sa povedať. A potom v podstate formácia všetko, kde sme sa stretli s Dicem a ešte s ostatnými chlapcami. A potom sa z toho vyvinula stanica Tie presné roky viem všetko. Ja som prišiel ku chlapcom ako posledný. Som predtým pôsobil v skupine K-Street od Besandem 94. roku a ani si nepamätám, ako som sa k tomu dostal. No a vlastne od roku 2001 chodil za mnou Fako, keďže bývame na KVPčku spolu a ja som mal doma nejaké také veci na začiatok, že sa už dalo aj náhrať niečo. Tak sme to tak nejak rozbehli a aj Dice prišiel pár razy a nejak sa bavili. Oni boli vlastne takí dvaja jediní. My sme ostali zo všetci všetko a sme takí jediní aktívni a vlastne sme si dali dokopy a sme ostali už stanica projektu. Dvaja a potom hlava vlastne ako producent. Pozdravujeme Stopu, Šukováru, DJ Roka a ďalších všetkých členov. Ako to ti bero, ktorý ti Dylanemu neverí, porovná naše pomery, my nie sme späť a svý otocká frajeri. Vero 2013, svetová finančná kríza, platí hodnosti a bohá to majstrovi zaplatí každý deň. Otázka na tie vaše začiatky, keďže vždycky tých mladších posúvajú tí starší, tie staršie skupiny, ako to bolo v tých mestách. Aj u nás v Nitre to bolo tak, že je zlá strava, kde chalani proste posúvali tých mladších vás. Niekto, mali ste nejakú inšpiráciu na začiatku, nejaké skupiny od vás z Košic alebo treba zo Slovenska? Z Košic nie. Skôr to názov stavby nejak ma tak ovplyvňoval. Keďže ste už taký starší páni, no... dajme vám 30, ale starší páni ako v repe. OK, čiže dá sa povedať, vy môžete týmto mladým dávať už dosť veľké rozumy na to, aby proste sa posúvali ďalej, ako počúvam, tak moc tie rapy už tých novodobých raperov sú není bohvie čo. Máte nejakých takýchto vychytaných u vás, že ich nejak posúvate, učite ich, čo majú rapovať, proste flow, rímy, alebo chodia za vami chalani s textami? Tak ako niekto sa pýta, skôr nie s textami, ale že už zrobené nejaké skladby, nech si vypočujem, že čo nám to hovorí. Však revolúcia chvíje, není to štýlo vlekania, iné fantasmagorie. Hip-hop je rap, DJing, graffiti a breakdance. Hip-hop je kultúra ulice a ne nonsense. Hip-hop sú prelety, futbolky a frízy. Hip-hop není vlastní auto, černé metalízy. Hip-hop sú gramce, platne a skeče. Hip-hop není jak namočiť koko do čajnej piče. Väčšinou si to ani nevypočujem, lebo nemám na to ani čas v podstate. Skôr si vypočujem nejakú hudbu, ktorú si sám vyhľadám a ktorú vlastne sám si proste vyhľadám nejak, že toto som počul, že je dobre, tak si to chcem vypočuť a nejak tak skôr. Alebo niečo započujem, nejaké pár skladieb z nejakého albumu, mne jedna sa mi zapáči, tak chcem počuť celý ten album alebo viac tvorby toho
interpreta, ktorého sa jedná. Hip-hop sú vinyl, rýchle ruky DJ-a, 2 gramce mixa, hodiny triny obetovať, skreču, skreču, dve breaku, rapu, hip-hop sú už roky, mnohé genia, spôsob fleku. Produkcie inštrumentov vám robí? Tučavo a jeho brat, v podstate najviac. My to máme, produkcia bratov a niečo iné ešte, väčšinou nie. V podstate jadro, stanice projekt, hlava a bata. Mm-hmm. Skladby robíš, sampluješ, alebo proste robíš nejaké... Sampluješ. Robím aj klasické nejaké svoje veci, čo si nahrám, ale... Väčšinou samplujem slovenské veci, 80% sa snažím, čo najviac. Hrávate tieto veci v nejakom štúdiu, alebo máte napríklad nejakú pivnici, zase jak za starých čas, čo to bolo nagrávne, na gramofóny sa to nahrávalo a teraz už je to už podľa mňa cez mikrofón, alebo chodíte tam niekde do Košic? Máte svoje štúdio obľúbené? No, momentálne fungujeme vo vlastnom štúdiu vlastne. Hlava má štúdio také. Z začiatku to bolo tak, že sme si chodili ako do štúdia, zaplatili sme si štúdio a nahrávali sme u Paťa doma. Bolo to také viac menej tak, jak sa dalo, ako začiatku, jasné, že ešte úplne tie začiatky, dajme tomu na kazetu, všetko skúšobní, tam sme si nahrali niečo, proste malo to taký zvuk, jaký to malo, potom vlastne vo hlavu sme mali nejaký mikrofón, cez niečo sa to prepojilo, niečo sa nahralo, potom sme vlastne skúšali si zaplatiť, alebo zaplatili sme si nejaké lepšie štúdio, kde sme fungovali a potom sme odišli vonku a v podstate dnes fungujeme kvázi Paťovom, alebo v našom štúdiu, kde vlastne nahrávame nové veci, takže sme radi, že to tak je, uvidíme, ako dlho to bude, ale tak chceli by sme už ostať po svojom, v podstate, 3-0 a 3-1 štúdio Košice. Hip-hop je kultúra, životný štýl, Richard Roy Writer, a keď DPV už dokončil. Hip-hop je komunita, nielen tvoje slovo, pre mňa nie je presty, čím pre mňa nie je moto. Tak zoberá všetko, čo bolo pre našim prvým oficiálnym albumom. Bolo nahrávané v takých amatérských podmienkách. Ten prvý album, čo som nahrával, tak to už chlapci chodili do Bratislavy. No, teď sme chodili nahrávať do Bratislavy na Kolibu. Alebo potom toto... Do toho, neviem, asi to zvolal. Už teraz neviem ani ja. Potom sme nahrávali vlastne, myslím, že aj Rukopis, aj... Všetko sme nahrávali potom u Peťa Telemčáka vlastne od Majevo. Revolution Studio. No a vlastne celý čas našim cieľom bolo mať niečo vlastné, takže preto sme boli aj vonku. Vonku v zahraničí sme fungovali v podstate štúdio Attic, to boli prvé tie veci, kde sme si už mali vlastné štúdio a tam sme si nahrali veci. Takže no a teraz sa to presťahovalo do Košice. Čiže vaše albumy sa tam nahrávali všetky v tomto štúdiu? No na Attiku sme nahrávali, myslím, že Rukopis väčšinu sme nahrali. No, ty z Rukopisu nejaké veci a my sme nahrali tam dozaj na stanicu projekt ešte. Na stanicu projekt. Viem, keby som vedel, kedy sme nahrávali na Atiku a také. Na Atiku, hej, to sa ešte nahrávalo. Bolo to šeliak. A zbaví ten prvý album, takže v Báve a na Atiku tam nie. A to bolo také pozliepané. Potom väčšinou Peťa. Potom všetko v Revolution a teraz už máme vlastne to štúdio, kde Fako už nahral nejaké veci a... Nahráme možno aj album. Chceme aj tam nahrať nejaké... Je to otvorené štúdio, nie je to vyslovene, že naše, lebo však štúdio musí sa niečo aj žiť, takže vlastne v podstate tam nahrávajú aj mladé kapely alebo niečo, takže v podstate... Je od vás tam skúšiť nejaký taký, taká mladá skupina, ktorá je perspektívna do budúcnosti podľa vás? Jedno, tam je stanica projekt, no. Mladá perspektívna. Mladá perspektívna. Dobre, takže teraz si to stiahol na 27 rokov. Čiže chystáte do budúcna ďalšie CDčko. Názov môžete prezradiť? Není názov. Stanovíme asi až na konci, keď budú nahraté sklady. A koľko až tak v sklade by malo byť, alebo predstavujete si, že by bolo? No, 15.
5 na sklade. Budete tam mať aj spolupráce? Nejaké? S nejakými? Väčšinou nie. Ale ak sa to vyvinie? Budeme. Skôr nie. Skôr nechceli by sme to hlavne urobiť tak, aby sme tam boli všetci traja v každej skladbe, proste, že by tam bolo čo najmenej solových trackov, alebo tak, alebo z nejakých spolupráci, skôr vlastne iba čisto stanica projekta. Skôr hudobníci nejaké spolupráce? No hej, nejak tak, že na instrumentoch nejaké, niekto náhra basu, niekto klavír nejaký urobí, alebo čo. Dneska sa nachádzame v Banskej Bystrici na akcii a nejaký váš klub alebo nejaká akcia, čo ste boli na Slovensku, nejaká taká vychytaná, kde sa vám ľúbilo? Keď sa stretnú všetci na jednom mieste, tým všetkým, čo sím dodražujú, patrí veľký rešpekt. Všade kde bolo dobré, no. No hej, až by to mohol menovať toho viac, že aby čo také najvychytanejšie. Neviem, čo by som tak mal označiť. Skôr také akcie, kde chodíme sami a kde prídu ľudia hlavne na nás, tak to je dobré. No a keď je dobrá atmosféra, dobrý keď je dobrá atmosféra, sa aj dobre vystupuje a je rád, to má. Bolo viacero akcií, kde keď sa ľudia bavia, tak ten koncert je lepší a to je tam nejaké špeciálne. Takže nemáte ho prešiel, Košice, všetko východ tam v pohode. No, ale... Boli sme aj v Indie, ale časom. Pardejo, bolo dobré, no. Aj v Čanci fandili, všade fandili. No, mali sme už koncerty po celom Slovensku v podstate. Tak na to západné Slovensko nás v podstate tak menej volajú, skôr to stredné a východné. No a už sme vystupovali kdekoľvek, aj v Stožku pri Detve. Tam bolo na to, že sa to konalo v Stožku, že je proste nejaká väčšia dedina. Tak bolo tam super. Podľa mňa ako, možno tam nebol dobrý zvuk a tak, ale ľudia, tak celkovo to bolo dobré. Hej. Pozdravujem Amerika, týmto. Keďže už taký 27 ročný, starší páni, ohľadom hudby, čo také počúvate, čo vás inšpiruje na tie vaše texty, alebo... Na texty naozaj inšpiruje život sám o sebe, čiže v podstate tam netreba chodiť ďaleko. Človek, čo zažíva, to inšpiruje v kuse. Teba čo také inšpiruje? Takisto z okolie, proste moje pocity, nejaké názory moje. A to vlastne dávam skôr do textov. Nenechám sa, jak by som to povedal, že inšpirovať, ale možno niekedy nejaký nápad dostajem tým, že niekde niečo počujem, nejakej skladbe, niečo, nejakú hlášku, dajme tomu, hej. A niečo ma napadne, podobné možno, a dám to nakoniec si aj ja, ale nejak, že by som týmto smerom, nikdy som to ako tak neriešil, že váže, ten zrobím takú skladbu, teraz zrobím ja na ten, nie že na ten štýl, ale proste na tú tému tiež, alebo tak som to nikdy. Či sa to snažíte všetko meniť? No hlavne sám si vymýšľam tie témy, proste aj počúte. Jasne. A keďže to je vlastne o mne, alebo o mojom okolí, o tom, čo ja vnímam, tak tým je to vlastne originál. Celkovo tak prirodzene, ako sa vyvíjame v živote, tak sa vyvíja aj stanica projekt ako skupina, aj tie naše rapy, aj všetko proste takým prirodzeným zmenami v živote, vo všetkom, čo sa deje okolo nás, čo vnímame, čo vidíme. To
není to v tom, že len ako čo sa týka blízkeho okolia, ešte širšieho okolia a tak ďalej. Hlavne napríklad mám dobrú náladu a mám dostajem nápad a tak napíšem nejakú pozitívnejšiu vec a keď zase mám také obdobie, že sa mi nedarí alebo čo ja viem, tak skôr napíšem niečo také, také smutnejšie. Povedzte mi jednu vašu skladbu z vašich posledných albumov alebo posledného albumu, ktorá je taká pre vás srdcovka? Že, áno, srdcovka. Keby som vedel, kedy je pre mňa taká trošku srdcovka, ale ináč ako všetky skladby berem v podstate rovnako a sú pre mňa, majú pre mňa veľkú hodnotu, takže nejak ich tak neseparujem. A keby som vedel, kedy je možno tak, že sme to písali takým možno iným spôsobom alebo iným štýlom tú skladbu, ako zvykneme písať, ale ináč ako všetky sú fakt pre mňa srdcovky. Je pravda, že niektoré, už mám iné názory na niektoré veci, čiže teraz už by som to povedal inak a možno niečo by som už nepovedal, tak jak som povedal predtým, hej, nahral aj to, lebo som mal na to iný pohľad vtedy, som zmenil to, hej, čiže niekedy sa stane, že niekto hovorí, že tam rapuješ toto a pritom inak robíš, neviem, že proste víno podukáš a víno pije. Budete chystať aj do budúcna nejaký ďalší klip? No, povedz, ty si ti. Klip? No. Určite. Bude nejaký klip. Zatiaľ asi z tých starých skladieb, ktoré sú vonku už nie, a z tých nových sa uvidí ešte. Zatiaľ tam nie sme. Keď sa niečo nahrá, uvidí sa, vybere sa. Klipy sú vonku. Posú cestu, máš vlave a vlku. Dnes reperov kopu a predtým nič odtú. Dnes pýtajú tortu, my predtým za posú. Chrali sme zo seba a nie len trochu. Netrebalo sozu ani sponzorskú ondu. Bez fondu tam vonku pri bloku. Len pre chvíľu za repu slovu. Nenaučenú z domu, je s miliónov efektov. A pýtajú show, hra namyslených hercov a málo reperov. Preto stále ostal som, ostávam stanicou. Bo najskôr základ je až potom. Asi to nechystáme momentálne. To nie. Že máte svoju robotu a snažíte sa proste. Ide o to hlavne, že v podstate na Slovensku náš štýl hudby, ktorý robíme my na Slovensku, nejak. Hip-hop je pravda, rimom do bytu povedaná. Hip-hop není trapná, pesnička pojebaná. Hip-hop sú sample, bici a basy, so sily, monitory, synťaky a klavesy. Jak by som to povedal, sledovaný alebo nejak, nie je o ňu taký záujem, hej, ako, hej. Nie je o ňu taký záujem ako iné štýly, alebo na Slovensku väčšinou, čo ja viem, tak tá elektronická hudba bola taká najviac sa vedela oživiť, hej. Tie party, také elektronická hudba, proste tam chodili, tam chodilo stále veľa ľudí. A teraz preto si môžeme všimnúť, že aj veľa ľudí do hip-hopu dáva tie elektronické hudby a proste do takých ľudí rapujú. No a tým vlastne sa tiež dostávajú do tých klubov, kde sa hraje taká hudba, alebo proste, a hip-hop tam napríklad nezavítá. Hej, hip-hop taký, jak by som, nie že undergroundový, nechcel by som tak to nazvať asi, ale dá sa tak povedať, hej, undergroundový, to čo vníma pod tým slovom underground, hej. Tak taký undergroundový hip-hop sa skôr udržiava podľa mňa v takých kluboch, kde sa, jak je napríklad aj tento rokový klub, hej, a že skôr podľa mňa bude lepší zvuk ako v inšom podniku, na nejaké diskotéky. No. Hej, to je jasné. Veľa ľudí začal počúvať na Slovensku rap, proste do napríklad takých hudieb, to momentálne letí na Slovensku. Ja som si všimol, že všade idem, hrajú v autách, od susedláci si to púšťajú, proste sa im to páči, idú si to. A čo mám na to povedať, tak taká je tu mentalita, takéto veci sa uživia proste tu skôr ako nejaké hip-hopové klasiky.
niečo pre ľudí, ktorí toto budú pozerať, nejaký odkaz od vás? Odkaz pre ľudí, čo to budú pozerať? Tak no nech nič si nerobia z toho, ako tu nás sedíme. No neviem, nech ľudia robia to, čo ich baví, nech sa snažia vlastne dať von to, čo chcú. No a tiež nech si stoja za to, čo hovoria. Nech to neberú len tak, že prídem, nahrám niečo, halabala, aby bolo. Ja si myslím, že každý, kto nahrá nejakú vec, mal by porozmýšľať, že či vôbec chce niečo hovoriť, alebo ozvať sa k ľuďom, osloviť niekoho a ším. Tam sme tu, aj keď už nie sme deti, náš rap sa ti vrie do pamäti, aj keď raz skončíme, tak naše vety to ostanú stať, jak to sa teda špety. A hlavne, ako to vyznie, ako to ľudia budú vnímať. Ja beriem ten hip-hop tak vážne, ako ten rap, beriem to vážne, že by som... Proste nechcel by som, aby niekto... Nerobil by som nejaký taký skarby, že sa mi bude niekto smiať, že aj ten rapuje tie pičoviny, alebo neviem, že tu nejaký prijemám skladbu, alebo čo. Mm-hmm. Nestretol som sa ešte s tým, niekto povedal, že á, že nepáči sa mi, ako rapuješ, alebo čo, že s takým názorom, ale to už je vec vkusu, aj. Ale zase nepočul som taký názor, že niekto hovoril, že úplne nejaké smiešne pičoviny, že šaša robím za seba, alebo niečo také. To by mi skôr povedal Potter, hej, že pičoviny. Mám radšej študovať, alebo čo. Hej. Ale tak ľudia mladí, som sa ešte nestretol teraz s takým názorom, a to som rád a tak to aj robím, aby viac menej to sa mi nestalo. Aby som vedel sa pozrieť do očí vlastne ľuďom, že áno, tu som ja, tu to rekujem a nemám problém s tým. No ako, nehambím sa za to a robím. Nech sa všetkým darí, no. Hlavne veľa zdravia, pokoj, všetky takéto veci, čo sú dôležité v živote. Počúvajte stanicu projekt, tešte sa na nové veci. My sa tešíme tiež na to, že to budete počúvať. Mier. Stanica Projekt, zdraví Rikov TV.